Ahoj, ja vás vítam pri tomto videu dnešnom. Po 3 rokoch som sa dostal na Dolnobarský rybník a podarilo sa mi zarezervovať číslo 20. Číslo 20 pretože pred 3 rokmi sa mi tam podarilo chytiť 15-kilového kapra a tento víkend by som to chcel zmeniť a skúsiť prekonať túto hranicu 15 kg. Tak uvidíme, jak sa mi bude dariť. Minulý rok som chytal len na zväzov, keďže som mal povolenku vybranú, tak som nechodil na súkromné rybníky. Keďže tento rok sa mi nepodarilo vybrať si povolenie zväzové, tak som sa rozhodol, že keď bude čas, tak si občas zajdem takto na súkromný revír. No a tentokrát som sa rozhodol pre Dolnobarský rybník, a to číslo 20 konkrétne, tak uvidím, jak sa mi bude dariť, tak uvidíte vo videu. Stojím ešte na benzínke, pred Dolným barom niekde, neviem, pretože je asi 5 hodín a vybral som sa skôr z Bratislavy, nakoľko po takom čase sú strašné zápchy smerom na Dunajskú Stredu Šamorín, tak mám kopec času, tak ešte čakám, im príde ten môj správny čas, aby som sa mohol vybrať a zaplatiť si vstup. No a hrozné teplo je, ty koko, 31 stupňov úplne, fuj, dusno. Zatím som zabíjal čas tak, že som si pozrel nové prúty, feeder prúty Mastercar Pro 3,6, 3900 gramov od Demeho Gabora z Maďarska. Tak budem chytať na ne vlastne tento víkend, tak uvidím, že aké budú. Dúfam, že ma potešia, lebo vyzerajú fakt dobre, majú dobrú ohybnosť aj akciu, tak dúfam, že nebudem mutovať túto kúpu. Miesto na odľahčenie. No, číslo 18. Prepelička mladá tam bola, rybárka, ojojoj. Jo, toto je to moje miesto. Tak sa na to poďme pozrieť. Inak pred 3 rokmi tu bolo molo kedysi, no teraz už nie je. Neviem, čo sa stalo. No dobre, poďme sa rýchlo rozložiť. Totálne spotený z tohto tepla, kopec práce za mnou, bývak rozložený, takisto posteľ, kde budem možno v noci spať, ak ryby nebudú brať. Uvidíme. Vanička pripravená. Takisto prúty, jo, moje miesto. Tak teraz si už len vyhľadnúť ryby, kde sa budú ukazovať, zakrmíme, nahodíme a uvidíme. Idem si pripraviť krmivo, až môžem začať chytať. Prešlo tak 15 minút po nahodení asi. Cesnaková pop-up, 14 mm a takýto kaprík sa mi podaril vytiahnuť. Trochu mi utekal do boku. Som bez člna a
mám len 2,5 librové palice, takže bola ho radosť ťahať von z bambusov, ale podarilo sa. Krásny kaprík. Pustíme ho rýchlo späť, aby sme mohli naloviť. Polnoci, čo sa mi podarilo akurát, taký väčší karas, neviem ako bude vidno, tak aspoň na ukážku, ma donútil vybehnúť z lehátka, som myslel, že to bude nejaký pekný kapor, lebo ťahali jak blázon, ale nakoniec karas, tak potešil. Jo, takže 2 hodiny ráno, pekná jazda, peleta s kukuričkou, kaprík, krásny vysoký, aj keď krátky, ale krásny. Jo. Jo. Nádherný. Máme 5 hodín ráno. Akurát som si umyl zuby a po včerajšku, teda od nejakej 7, čo mám nahodené večera, sa mi podarilo chytiť jedno malého karasa, jedného karasa veľkého asi jak poleno, ďalej 5 kg kapra a v noci o 1:30 sa mi podarilo chytiť ešte jedného 9 kg. To bolo tak všetko doteraz, do rána do 5. Tak uvidíme cez deň. Čakám teploty, dusnú, úplne hnusné teplo. Možno niečo aj chytím, uvidím. Počas dňa idem si spraviť kávu a niečo zjesť. Ranné prekvapenie. Myslel, že to bude niečo väčšie, ale tak aj toto poteší. Veľkú radosť mi urobil, pretože od 2. noci som nemal žiaden záber, okrem 2 malých karasov. O to väčšia radosť. Zabral na kukuricu za ananásovou plavkou. Spravíme veľkú radosť. Nádherný. Pustíme ho rýchlo späť. Fuj. No poď, preber sa. Ešte unavený. Tak ešte vám ukážem, že ako mi vyrovnal háčik. Dúfam, že to bude vidno. No vyrovnal. Zmenili jeho pôvodný tvar. Hej, úplne vidno. Dostal na frak trošku. Tak ho budem musieť vymeniť.
a nahodíme rýchlo späť, snad sa ešte podarí taký kúsok. Ja som si ho nezobral so sebou, lebo vždycky si ho beriem, ale som si hovoril, že idem v vode len tak narýchlo. Čo nepotrebujem a nech sa páči. Teraz by sa mi hodil. Nevyzerá byť veľký. Som mi zmestil do toho malého podberaka, tu nám voda skresluje dosť. No hen, čo je pre Boha? By mal toľko energie, čo je na steroidoch. Poď, nadýchni sa, veď nie je veľký. Energie má dosť. No hen. Ja, bingo, bingo! Zapouzuj krásne tak. Mám veľkú radosť. Poď. Pustíme ho naspäť. Díky moc, robil si mi radosť v tomto teple. Nedúfal som. Čo sa ti nechce? No hore, môj, hore. No padaj. Serus. Ešte raz. Si ho zapamätám. Pre mňa krásne táto. Ďakujem. Ja.
pozrite tie podber, aké veľké. Aké sú ťažké. Fú, ale mám. Bože môj. Bože môj. Na začiatku videa som spomínal, ako by som chcel zmeniť tú moju predošlú váhu 15 kg, že by som ju chcel prekonať, tak možno tentokrát sa mi to podarilo. Koko, strašne som šťastný. Pozerajte. Proste to je dielo. Ja sa aj bojím chytiť. No, strašnú silu má. Ja neviem, možno, že má 15, možno, že nie. Fuj. Má váhu, nádherný, krásny. Som šťastný úplne. Ľudia, toto je najkrajší pocit. Keď makáte celý deň, potíte sa, máte horúčky, potom z tepla. Tu je odmena. Tu je odmena. Fuj. 14 do čerta kilo. Zajebal kameru úplne. Všetko. Nezamočil celého, akorát som sa umyl, predtým ako som nahodil. Som bol spotený po celom dni a hej, teraz som zadrbaný. Tak ešte raz to musím chytiť. Toto je nádhera. Poď, pod ty zmetek. Pôjdeš naspäť za mnou. Jo. Mademoiselle. Fuj. Mám strašne veľkú radosť. Krásne. Ďakujem. Ďakujem, mám radosť. Jo. Fuj, som úplne opálený. Úplne všetko ma páli, celé telo. 14 kg kapor za mnou. Myslel som, že budem mať minimálne 15, ale kilo mu chýbalo. Blíži sa večer, tak ja dúfam, že prekonám tú magickú 15, ktorú som na začiatku videa spomínal, a že vytiahnem kapra aspoň minimálne 15 kg a aj 2 gramy. Budem spokojne šťastný, že som si splnil cieľ, ktorý som dal, keď som sem išiel. Zatím. Takže je tu nedeľa, koniec víkendu. Ja som zbalený, odchádzam z Dolnobarského rybníka. Dá sa povedať celkom spokojný. To aj vďaka tomu, že som nenahodil a len čakal. Ale keď neprichádzali zábery, tak som špekloval, menil na 200 fluorokarbóny. A tak sa to rozbehlo. Z 21 a z 19 nejak im to nešlo. Zrejme oni len nádzorili a čakali. Takže ja sám za seba som spokojný. Piatok, sobotu som si celkom dobre zachytal, nedeľu cez noc už nebolo nič. Asi kvôli zmene tlaku, lebo sa aj blízkalo. Zrejme to ovplyvnilo žravo s kaprou. Každopádne za seba odchádzam spokojný a určite sa sem ešte vrátim. Majte sa, čaute.